Toto sme tu ešte nemali. Áno, v štúdiu, v televízii sme už mali európskych, svetových šampiónov, ale olympijského víťaza, tak toto sme tu ešte nemali. Ja s hrdosťou vítam u nás štúdiu Mateja Tóta, olympijského víťaza z Ria Čerstvého. Ahoj, Maťo. Ahoj, pozdravujem divákov TV Hronka. No a tréner Mateja Tóta, Matej Spišiak, ahoj. Ahojte. No, chcel by som začať Matejom, normálne mi teraz zostal pohľad na tebe, na trénerovi, a úplne tak netradične začnem tebou. Taký nespoznávam ťa, veľmi dobre vyzeráš, oholený. Ja som sa zlakol ráno tiež. No to nezvyk po skoro 3 mesiacoch, ja tak som iný človek teraz. Ale dobre, je to zmena. No každopádne, Maťko, budeme sa venovať tebe. Včera si užil úžasné privítanie na Banskobystrickom námestí. My ešte sme teraz toho zachrypnutí, ako sme tam kričali, ďakovali. Čiže v podstate rok s rokom sa stretol, tak ako si pred rokom vychutnal ten titul svetového šampióna, tak teraz olympijský víťaz a opäť fantastické Banskobystrické námestie. Áno, už si na to zvykám, takže musím sa ďalej snažiť, lebo toto sú naozaj krásne pocity a Bystrica opäť ukázala, že žije športom, že si váži športovcov, a pre mňa to je obrovské zadosťučinenie a veľmi sa z toho teším a som vďačný nielen teda organizátorom, ktorí to na poslednú chvíľu všetko dali tip-top dokopy, ale hlavne teda ľuďom, že prišli, že ukázali, že majú z toho úspechu radosť, takže bodaj by to takto pokračovalo ďalej. To je taká tá energia, ktorá ťa ženie dopredu, lebo ono si to možno človek neuvedomuje na tých pretekoch. Tam zo pár ľudí ťa pozbudzuje, ale potom prídeš domov, čítaš články, médiá, všetko toto k tomu, a potom vidíš na tom námestí, čo sa tam deje. Tak naozaj to je tá energia, ktorá ti prichádza naspäť. Presne tak, to je tá obrovská motivácia, lebo keby niekto robí šport len pre seba, pre nejaké možno svoje zabezpečenie, pre peniaze, tak nemá šancu vydržať v tom športe tak dlho. A toto je to, prečo to robíme. Toto je tá moja motivácia, aby som nielen teda, aby to bol môj úspech, ale aby to bol úspech všetkých ľudí na Slovensku, v Banskej Bystrici. A toto je to zadosťučinenie a naozaj tá energia. To možno keby prídem po tých pretekoch a neprežívam túto eufóriu, tak už som niekde v nemocnici a dostávam infúzky, čo som vyčerpaný, ale tá energia ma stále posúva. A teraz mám pocit po včerajšku, že by som zvládol ďalšiu 50. Ty už si tiež zvykáš na námestie? Áno, zvykám si. Príjemne sa na to zvyká. Bol to vlastne druhý rok takto. A strašne sa mi to páčilo. Strašne veľa ľudí prišlo. Výborná atmosféra. Bolo to všetko v takom uvoľnenom duchu. Takže len pozitívne dojmy. O tvojej brade sa už dlho rozprávalo. Či už po európskych svetových šampionátoch stále. Ale tentokrát to prišlo. Áno, a tentokrát bola aj dlhšia, lebo tá príprava bola, neviem, tak nejak taká náročnejšia, dlhšia, tak som si povedal, že bude teda aj brada dlhšia, ale už to muselo ísť dole, lebo naozaj už som sa aj ja necítil v tom komfortne. Ale tak to bolo také play-off. Play-offová brada, určite. Na námestí si to Maťko skúšal, neviem teda, že či ste boli dohodnutí, či si ty vôbec o tom vedel, pretože priamo na námestí si zrazu vyťahol holiaci strojček, ešte taký ten neozubený, nešlo to, takže si ho tak, dá sa povedať, jemne škrapkal, ale tá jedna strana bola taká zvláštna, si trošku vyzeral tak zaujímavo, takže toto si mu spravil, pretože on si ťa dáva počas roka, alebo možno počas tých cyklov, a teraz si mu to vrátil. Tak my sme boli, alebo Maťo už povedal, že sa určite oholí po návrate, ale chceli sme to spraviť aj trošku takto verejne, tak toho trochu poštegliť a skúsiť to dať teda dole tam, ale naozaj to už bola riadna húština, ale aspoň symbolicky nech všetci vidia, že tá brada bola pre šťastie alebo pre nejaké, neviem či poverčivosť, to už musí Maťo povedať, ale priniesla nám šťastie už tretíkrát za sebou, takže asi v tom niečo bude. Takže zapúšťaš od novoty teraz. Áno, áno. Tak, ja som mal taký proste nejaký dojem, že nám to pomáha už vlastne pred Zürichom, pred Pekingom, tak som si povedal, že neporušíme tú tradíciu a budem v tom pokračovať aj ďalej, určite. No, každopádne som rád, že ťa vidím takto, pretože my sme si ešte včera písali a ty si hovoril, že neviem, či sa budem mať kde oholiť, pretože zostal si vlastne na druhý deň len kvôli tomu, aby si mohol prísť do štúdia. Vrajím, tak ja ťa v štúdiu s tou bradou nechcem. Takže kedy to išlo dole?
Tak sme to zvládli ráno. Dnes ráno s Jakubom z Dukly Banská Bystrica pomohol mi s tým. A tak bola to naozaj zmena obrovská. Ráno som sa zlakol z toho. Ale dobre, je to za nami a ideme ďalej do nového cyklu. Ráno, keď sme sa videli, tak so všetkými som si podal ruku a s tebou, tebe som sa vlastne predstavil. Takže naozaj veľká zmena. Maťo, ako vnímaš ty tvojho nového trénera? Tak omladol, takých 10 rokov, ale... Čakal som ešte väčší šok, takže ešte si ho pamätám z tých čias, spred tých pár mesiacov, keď bolo takto, takže pre mňa to nie je až taký veľký šok a priznám sa, že na prvý pohľad som si to až tak ani neuvedomil, až potom, keď som sa vrátil s tým pohľadom, že aha, tak konečne to išlo dole. Keď sme sa rozprávali o tom, o námestí, o tom, že si na to zvykáš, tak podľa mňa by si si vedel užiť aj nejaké to námestie v Nitre, takisto ako v Banskej Bystrici. Tak ja verím, že Nitrania tiež niečo prichystajú. Už som pozvaný k pánovi primátorovi a k mestskému zastupiteľstvu, kde by mal byť udelený titul čestný občan. Keďže už som občan Banskej Bystrice, tak to si mal uctiť aj rodné mesto. Minulý rok sme zažili na hokejovom štadióne Buly, tak ako v play-off Banskej Bystrici, tak vtedy ešte v septembri v Nitre. Takže som zvedavý, čo Nitra vymyslí a určite mám tam veľa fanúšikov, veľa známych, v podstate celú rodinu, takže patrilo by sa privítať aj s nimi. A práve keď si teraz spomenul ten hokej, tak som zvedavý, ako diplomaticky budeš vedieť odpovedať. Finále hokejové Banská Bystrica Nitra šampión. Komu si fandil? Ja už som to vtedy hovoril, že... V Nitre nevysielame, takže... Áno, že nemám v tomto favorita a vždy sa budem tešiť, keď vyhrá dobrý hokej. Ale tým, že predsa len... Som už bližšie s tou Bystricou spätý, aj keď poznám veľa chalanov aj v Nitre, s kamaráti, ešte do školy sme spolu chodili. Ale už sa stretávam často aj s hokejistami z Bystrice, takže asi o trošku viac mi to srdiečko poskočilo pri bystrických góloch. Ale v globále som sa naozaj tešil, keď bol dobrý hokej, čo myslím si, že bol, že to bol hokej naozaj na úrovni. A chalani ukázali srdce, bojovali a to bolo pre mňa najpodstatnejšie, možno cennejšie ako ten titul. Každopádne našich divákov a fanúšikov, pre ktorých vysielame, si potešil, ale v tejto chvíli persona non grata v Nitre. Ale nie, ja hovorím, že ja sa budem tešiť aj z nitrianskych úspechov a ono to je veľmi ťažko niečo dávať na prvú priečku, niečo na druhú. Ja som rád, že mám krásne rodné mesto a veľmi pekné a veľmi podobné v podstate vo všetkom mesto, ktorom žije moje domáce mesto teraz, takže som hrdý na to, že som rodák z Nitry a Bystričan. Otázka pre trenera. Ty môžeš byť hrdý na svojho zverenca, čo sa týka životosprávy, všetko tip-top. Naozaj Maťo by mohol byť vzorom a príkladom pre všetkých. Ale včera na námestí, respektíve vo štvrtok na námestí, porušil životosprávu. Ako ťažko si toto prežíval. A tak to bolo naozaj takom malom množstve a myslím, že sa to hodí. Maťo v tomto je profík, takže naozaj ja nemám s ním v tomto smere žiadne problémy a ja mu doprajem a ten šampus bol naozaj taký symbolický, takže a teraz je aj na to čas. No ja napríklad by som ti možno pripravil nejaký detský šampus, ale toto detský nebol. Tak ako ti chutil po takej tej dlhej dobe, že si niečo takéto ochutnal? Ja by som si teda radšej dal takýto normálny šampus, lebo ten detský to je veľmi sladké na mňa a u mňa je skôr známe, že sa viac vyhýbam tomu sladkému, ako si symbolicky niekedy dať možno to nejaké pivko alebo takýto symbolický prípitok, takže myslím, že to bola lepšia alternatíva ako to detské. Tie bublinky to asi nebolo pre teba? Bublinky behli ešte, teraz ich cítim niekde tu v nose, takže bolo to celkom zaujímavé, ale som rád, že som to udržal v sebe, že som to nevyplul, takže bolo to fajné. Poďme k tým samotným pretekom. Ťažko niečo dochádza postupne. Si olympijský šampión, keď si bol aj svetový šampión, sám si hovoril, prídeš do cieľa, tešíš sa. Taký ten, ja už si ťa ani neviem inak predstaviť, ako mať vlajku. Batmanovské krídla. Batmanovské krídla, slovenskú vlajku. Kedy prišiel ten deň, že ste si to naozaj uvedomili, alebo to bolo naozaj hneď potom, ako si dokráčal do cieľa po tú zlatú medailu? Ono, možno nie úplne hneď, ale pri tých rozhovoroch a keď som si potom prečítal nejakú prvú správu, ešte keď som čakal na dopingovke, tak Peťo Korčok tam mal telefón a čítali sme nejaké prvé ohlasy a keď som tam videl ten, že Matej toto olympijský víťaz, tak naozaj mi až slzy vyhrkli a bolo to bol asi ten dojem, teda ten prvý pocit, keď som si to uvedomil.
A potom prišlo taký trošku útlom, tým, že sme boli v olympijskej dedine ešte 4 dní a tam to naozaj nikto neriešil, či niekto olympijský víťaz alebo nie. Boli sme tam stará dobrá partia, boli tam iní športovci z iných krajín, takže to mi aj pomohlo trošku sa tak ukludniť, upokojiť, zregenerovať. No a teraz prichádza ďalšia vlna tej eufórie a všetkých tých ohlasov, všetkých mediálnych rozhovorov a stretnutí. Ale už som, dá sa povedať, že tak trošku nad vecou, že viac menej som sa z toho potešil, je to krása, teším sa z tej energie, čo ide ľudí, teším sa, že som potešil ľudí, ale už to vnímam tak nejak ako keby súčasť nášho života, že to tak malo byť, že sme sa na to chystali v podstate 20 rokov, že to bol náš cieľ, ktorý sme splnili. A to, že pôjdem do športovej histórie, alebo ako som sa vyjadril aj po pretekoch, že som získal športovú nesmrteľnosť, lebo to, že som olympijský víťaz, to už mi nikto nevezme, tak to si možno uvedomím až po kariére niekedy, keď sa nájdem na nejakej tej tabuli vygravírovaný, tak možno vtedy, ale teraz to beriem naozaj ako súčasť nášho športového života. Pán tréner si povedal, no tak ja sa môžem pobrať z občerstovačky a môžem ísť oslahovať. No tak ja som vždycky na občerstovačke, mám takú milú povinnosť a zodpovednú, takže z tých pretekov v podstate tak, v takomto dianí nevidím až tak všetko, ale našťastie som informovaný, máme ten systém perfektne premákaný, takže ma aj chalani informujú, čo sa deje. Tak ja som si to vychutnal na konci, samozrejme už z tej občerstvovačky som utekal do cieľa, dostal som sa, takže bol som s Maťom vlastne prvý. Bolo to fakt naozaj super. V tom momente som si to tak užil naozaj bezprostredne, potom prišiel tiež útlom na mňa veľký a zase som si to užil už teraz, keď sme prišli domov a teraz si to nejak začínam všetko uvedomovať a tým, že nám to aj ľudia pripomínajú a bavíme sa o tom veľa a naozaj tie zimomriavky mám každý deň, lebo vždycky niekto príde a nás pochváli a poteší sa, že to prežívali s nami, takže teraz to prichádza tak viacej na mňa. Čiže keby si náhodou zabudol, tak ti príde vždy niekto pripomenie, vieš o tom, že trénuješ olympijského víťaza. Áno, áno, a dokonca som si aj pozrel prvýkrát teraz po čase, lebo ja som vlastne s pretekov nevidel nič, tak som videl teraz ten finish asi druhý alebo tretí krát. No a teším sa, že si ten pretek niekde pozriem v kľude sám a celý. Dúfam, že bude niekde záznam, lebo by som si to rád pozrel. Máš veľké šťastie, že to bolo po 4 hodinky. Áno, ja obdivujem. Takže treba si nájsť čas na to. Áno, ja aj obdivujem ľudí, ja im ďakujem za to, že to vydržali, lebo spústa ľudí naozaj to pozerala. To je obdivuhodné. Ja neviem, či ako normálny divák by som vydržal 4 hodiny sa pozerať. takže super, to asi to zaujalo veľa ľudí naozaj. Hovoril si o tom, že premakaný systém, občerstvovačka, ale mám pocit, že nejaká taká tradícia sa stala z toho, že popri Maťovi behajú kamaráti, rodinka, priatelia pozbudzujú. Čiže kedy to vlastne vzniklo? Lebo nebolo to úplne od začiatku. Nebolo to úplne od začiatku. No ja si pamätám, Maťo ma možno opraví, ale to začalo asi Curychom. Nie som si istý, ale tak v takom masívnom množstve začali chodiť a je to super, lebo nám to strašne pomáha. To je, aj pre Maťa to je obrovská vzprúha. Po tej trati naozaj boli na každom mieste, tam nebolo hluché miesto. Kde by nebol slovenský divák a tá rodina, Maťovoco a ľudia z Dukly, to strašne nám veľmi pomáha a ďakujem im za to, lebo nás to posunulo. Maťo, dobre by bolo asi dať všetkým hodinky s GPS-kom, aby si vedel, koľko tvoji známi a priatelia a rodina, koľko nabehajú popri tebe. No není to sranda, ako ja si to tiež veľmi vážim, ale na druhej strane mi to aj veľmi pomáha, takže ani ho toho neodhováram. Už pred štartom sa chystali na to. Miloš Bátovský, ktorý bol s nami aj na sústredení Juiz de Fora, aj bol v Brazílii dlhšie, tak len kvôli tomu začal behávať. Takže mal také sústredenie, aby vydržal tam nabehať čo najviac. A je to skvelé, lebo naozaj na takom 42. kilometri v mojej hlave už vôbec nebolo olympijské zlato. Ja som sa tam v podstate bil o to, aby som skončil druhý. A len vďaka ním, vďaka tej hecovačke, tak som si uvedomil, že ešte môžem zautočiť aj na zlato. A potom aj následne vďaka tomu pozbudzovaniu som to aj dokázal. Takže veľká vďaka im a nech len trénujú ďalej, aby mali kondíciu ďalej behať. No tak na 42. kilometri si človek povie, no tak maratón mám za sebou, už len 8. No tak je to dlhé, ale my sme na to zvyknutí, je to náš šport, robíme to dlho, takže pre mňa tá 50-ka možno ako pre niekoho, keď si ide zabiehať 10 kilometrov, tiež možno veľký výkon, ale dá sa to všetko zvládnuť tým poctivým tréningom a oni už vedia, kedy majú začať behať, aby to vydržali práve do toho najhoršieho, ale aj tak myslím si, že tam nejakých zo pár kilometrov nabehali na tej rovinke.
Ono, keď si človek pozrie tie zábery a keď vidí tie detaily tých tvárí, tak naozaj teraz sa bavíme o tom, že pohodička. Dal si 50-ku, ako pre niekoho, ako 10-ka. Ale jedna vec je talent na trénovanie. Možno by to tak stačilo na druhé miesto, ale stále do toho treba ešte niečo viac, aby si bol olympijský šampión. Presne tak. Ono, minulý rok v Pekingu to možno bolo naozaj o tej koncentrácii, o tej fantastickej forme, o super sezóne. Tam som to v podstate odšlapal a nepotreboval som žiadne hecovanie typu, že ide o život. Ale tu to bolo naozaj na hrane. Tu, keby nejde do tohoto srdce, keby tam nie sú tí diváci, tí fanúšikovia, tak není šanca. Proste ja som sa fyzicky... Keby prídem druhý, tak takisto v cieli poviem, že si nemám čo vyčítať, že som dal do toho všetko. Ja som išiel na doraz a nebolo už z čoho. Ale tým, že ma tam vyhecovali, že som dal do tohoto srdce, tak možno, že som prekonal tú hranicu tých svojich 100% a dosiahol som naozaj niečo, čo som ešte možno aj nezažil na pretekoch. Prekonať ten pocit, že už mám dosť a zaradiť ešte ďalšie ako keby stupenia. Ja som strašne vďačný, že to prišlo a je to pre mňa nová skúsenosť. Ale zase vyhrať olympiádu asi to už chce naozaj zapojiť všetky zmysly a všetky city do toho, aby to naozaj bolo to vytúžené prvé miesto. Ako to vnímal tréner, keď si videl, že Maťo si v podstate kontroloval viac menej tú pozíciu, nepokúšal sa o nejaké úniky, neprepálil to a naozaj tam sa ukázala tá vyspelosť a tá vyzretosť toho pretekára, že si to celé odkontroloval a vedel presne, kedy nastúpiť. A ty už si musel vidieť aj ty, ako tréner, že naozaj tak teraz už ide Maťo cez tú svoju hranicu. Tak Maťo je skúsený, má 20 rokov kariéry za sebou, takže on si vie perfektne zanalyzovať, že čo sa deje. A my sme aj na tej občerstvovačke sme ho ani zbytočne nehecovali, pretože sami sme videli, že aj Francúz nastúpil príliš skoro a viac menej sme počítali s tým, že asi to nevydrží väčšinou, teda aj modlili sme sa, aby to nevydržal. A pre mňa bol možno taký kritickejší moment nástup Austrálčana. Tam to bolo také naozaj, že na hrane, aj už čo sme tak analyzovali, že toto môže vydržať, alebo už to bolo myslím na 40. kilometri. A tam to bolo naozaj kritické, lebo tam sa mohol Maťo zlomiť a mohol v podstate rezignovať a byť teda strieborný, pobiť sa o tú striebornú medailu. Alebo naozaj mohol zabojovať. A tak som veril ešte, že to proste nezabalí, ale proste, že nerezignuje. A že bude bojovať ďalej. A bojoval ďalej a našťastie u Austrálčana to bolo prepálené. On to naozaj zrýchlil prúdko. Tam, ak sa nemýlim, to bolo 15-17 sekúnd, tam urobil na 2 kilometroch. A ja som tak tajne veril, že proste to nevydrží. On vyzeral naozaj dobre, vyzeral dobre pri tom zrýchlení a naozaj sme nevedeli vtedy, že čo bude nasledovať. Ale našťastie v ďalšom kole sa ukázalo, že to naozaj prepískol a začal spomalovať a vtedy sme už začali Maťovi kričať, že sťahuje naozaj na každých 100 metroch sťahoval, až sa to podarilo a v tom finišu som veril do poslednej dvojky, keď išiel, že to už nie je šanca, aby to pustil. Kedy si veril ty, že... Vedel si, že tá medaila už bude, ale kedy si vedel, že už to bude zlato, už ti kráčam po zlato? Tak úplne definitívne asi tých 500 metrov pred cieľom, keď som sa oblial poslednýkrát vodou. Ale ja keď som ho obiehal na tom v podstate pri výjazde do posledného kola na 48. kilometri, tak už som vedel, že v podstate aj keby mám ísť do neviem akého finišu, tak ja už to musím vybojovať, ale samozrejme istota to ešte nebola. A ani som sa neobzeral. V podstate, ako som išiel cez neho, tak ja som si dal klapky na oči a dal som do toho úplne všetko, čo tam ešte zostalo v tom tele. A prvýkrát som sa obzrel, až keď som si bral vlajku na tých 150 metrov pred cieľom. Ani mi nikto nekričal, že koľko je za mnou, či ho naťahujem, ale proste len všetci ma hecovali, že ešte musím. Čo bolo aj dobre, lebo keby mi niekto povie, že už mám 50 metrov náskok, tak možno, že by som trošku poľavil v tej hlave. Ale toto bolo také, že proste musím každý krok, do každého kroku veľa energie. No a potom, keď som za tých 150 metrov pred cieľom obzrel, videl som, že tam je obrovský náskok, tak až tedy som si to začal vyslovene, že užívať a tých posledných možno 10 krokov som spravil takých vychádzkových a tam už to bolo úplne jasné. Keď sme robili 1-2 dní pred tvojim odchodom do Ria rozhovor, tak ty si sa vôbec neskrýval, že s takou, kvázi takou samozrejme pokorou, ale ty si viac menej išiel s tým, som majster sveta, odo mňa sa očakáva medaila, chcem si užiť tie preteky a keď si ich užijem a keď ich odmakám tak, ako mám natrénované, tak malo by to stačiť na medailu. Musel si tam do toho dať ešte niečo navyše. Tak určite áno, lebo
ten priebeh pretekov nebol taký samozrejmý, ako sme možno dúfali, alebo ako som si myslel, ako som sa cítil, lebo formu som mal výbornú. A aj posledné tréningy boli fajn, cítil som sa úplne tak veľmi podobne ako vždy pri skvelých 50-kách, takže bol som ako keby nachystaný na to, že to pôjde všetko fajn. Ale s tým, že už mám veľa skúseností, tak tie som využil práve vtedy, keď som zistil, že to nejde úplne podľa tých predstav, že nemám ten deň D, kedy naozaj ide všetko a môžete si dávať nástupy a môžete ísť rýchlo. Takže aj preto som nejak nereagoval na tie prudké zrýchlenia a vždy som sa snažil zvládnuť ten svoj rytmus. Takže bolo to jedno z tých náročnejších 50-tok, hlavne teda na hlavu a hlavne na uvedomenie si svojich možností. A aj vďaka teda tým skúsenostiam sa mi to podarilo dokračať na ten 45. v svojom rytme, ako keby hlavou a koncentráciou. A potom nasledoval ten ďalší rýchlostný stupeň. Maťko, pred reláciou, keď sme teraz nevedeli, kto si kde sadne, možno, že už by si vedel predstaviť aj tu, vyštudovaná žurnalistika, čiže či už miesto televízii Hronka, alebo možno už aj viem, že aj v Markíze už sa pohrávali s tou myšlienkou, že redaktor, kedy príde ten čas? Ešte sa tým nechcem veľmi zaoberať. Pevne verím, že ešte zdravíčko poslúži a nejaký ten rok ešte, nejaký ten úspech budem nosiť na Slovensko. Ukáže to až čas samozrejme, ale je jasné, že kariéra sa blíži ku koncu. To už či chceme, či nie, tak už viac ako 4 roky to určite nebude a to už je taká doba, že už naozaj treba poškulovať možno aj po tom, čo bude ďalej. A keďže naozaj som žurnalista vyštudovaný, tak možno, že to je jedna z tých alternatív alebo jedna z možno z dvoch, troch možností, čo by som tak chcel v živote robiť. A ak budú ponuky, tak veľmi rád si to vyskúšam. Ja netvrdím, že ako športovec, ako vyštudovaný žurnalista budem hneď aj dobrý redaktor alebo moderátor, lebo je to zase z inej strany tej kamery, ako som zvyknutý. Ale minimálne za skúšku by to stálo, lebo médiá ma bavia, baví ma písať, baví ma byť v tom ošiali, v tých štúdiách, takže myslím si, že by to nebolo na škodu to vyskúšať aj teda na tej druhej strane toho mikrofónu. Že minimálne 4 roky sa môžem upokojiť, že zatiaľ sa mi ešte stolička ani Markíza ani v Hronke netrasie. Určite no a nie. Ty už pomaličky za tie 4 roky by si sa tiež mohol po novom zverencovi pozerať. Tak ja mám okrem Maťa aj ďalších zverencov a ja verím, že to ešte potiahne aj Maťo. Verím tomu. A nie len tie 4 roky. Tak ja neviem, to je ťažko povedať a je to na ňom, ale ešte verím, že nazbiera sily a bude zdravý hlavne, lebo tak to je základ, bez toho to nepôjde a ešte nájde aj motiváciu, aby potešil ľudí na Slovensku, lebo ide mu to dobre a bolo by škoda to teraz stopnúť. Keď majú ženy za sebou ten štvoročný olympijský cyklus a cítia takú potrebu možno materstva, tak si povedia, 4 roky skončili, načasované, naplánované, teraz si ideme spraviť dieťa. Neviem, ako to teda vníma chlap, Maťo. No tak my máme dve deti, majú 9 a 7 rokov, Emka, Ninka. A na jednej strane sme už trošku tak spohodlenili, predsa už sú veľké, už netreba sa o nich toľko starať, samozrejme zase sú tam iné starosti, ale predsa je to také iné, keď sa môžu zahrať same, netreba za nimi chodiť všade, už sú samostatnejšie. Ale s manželkou sme o tom uvažovali, že možno po tejto olympiáde bude na to čas ešte skúsiť si spraviť radosť alebo rozšíriť tú veľkú lásku, ktorú cítime k svojim deťom o ďalšie, ale nechávame to na osud. Myslím si, že už nie sme v stave, že by sme to museli nejak extra plánovať momentálne, ani sa nejak o to extra snažiť. Nechávame tomu voľný priebeh a pán Božko je múdry a ukáže nám správnu cestu, takže určite by nás to potešilo, ale na druhej strane my sme šťastní aj takto, ako sme, takže vôbec to nejdeme teraz nejak siliť. No každopádne štvoročný olympijský cyklus skončil, čiže môžeš si dovoliť teraz úplne v pohode vypustiť. Odštartoval si to riadnou žúrkou na námestí, dal si glk šampusu. No. Určite nejaký ten chlebík s lekvárom možno príde. Nie, no, teraz už nie. Vyslovene naozaj vypustiť, vyliečiť tie bolačky, ktoré sú a riadne naplno si užiť rodinku. Presne tak. Toto je tá sezóna, kde to môžeme naozaj si dovoliť. Uvidíme, že ako bude prebiehať celý rok, ale minimálne teda tá zima bude taká, že žiadne sústredenie, budem len v Banskej Bystrici sa pripravovať, samozrejme trénovať budem, to by si nevedel predstaviť, že čo by som robil, keby netrénujem,
ale samozrejme prvom rade zregenerovať, vyliečiť všetky zranenia, ktoré sú pozostatky ešte, aby sme s chuťou mohli ísť do toho teda ďalšieho, ak nie štvoročného cyklu, tak do ďalšieho roka a do ďalšieho a postupne možno dopracujeme sa až do Tokia. Každopádne chlapci, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas, že si ten jeden deň potiahol v Banskej Bystrici, určite to stálo za to, že ste mohli prísť do štúdia, že tu stále sa ti chcem pozerať do očí, ale stále sa pozerám na tú medailu, ktorá je tu vystavená, naozaj originál, zlatá medaila z Ria. Takže ešte raz vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli do štúdia. Matej Tóth, olympijský víťaz a Matej Spišiak, jeho tréner. Chlapci, keby som mal klobúk, tak toho zložím pred vami. Naozaj bolo to úžasné, nezabudnutelné chvíle, či už na námestí, tie zimomriavky, ktoré išli každému, kto dýcha tým športom. Tak ďakujeme ešte raz aj za to, čo ste pripravili pre Banskobystričanov. A dúfam, že sa ešte pri takýchto chvíľach stretneme, či už v štúdiu, alebo niekde na námestí. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem. No a toľko teda naši hostia. My vám ďakujeme za pozornosť a majte sa, dovidenia.